No, hojkári ma poprosili, že či by som im nenavaril niečo, tak keďže ten segedín je taký vychytený, tak som im pripravil segedínsky guláš, do 3/4 na 12 som varil, osprchoval spad a pripravil som obeda. A spojil som užitočné s príjemným, že prišiel som, naobedovali sa a vidím, že ide sa variť. Tak hovorím si, idem sa tam pozrieť, že ako to varia a zhodou okolností, Vilo, poď, tak som išiel. Trošku som si odprezentoval aj svoju knihu, že vlastne obyčajný človek vydal knihu, bla bla bla. A režisér Tomáš povedal, Vilo, pôjdeš do kuka, nebudeš komentovať jedlo. Takže som ich komentoval trošku a neviem, no došlo mi to také divné. Chcel som byť už tam a aj som im tam behol, aj niečo som začal robiť a celkom dobre, no, páčilo sa mi to. Wow, no to sú neskutočné pocity, že sa môžem vrátiť tam, kde som to začal a teraz zasa som tam. Trošku tak som sa inak cítil, že aj v tej kúkani, keď som to komentoval, tak tá nervozita tam bola zasa, že hraj na tie ruky, poďme. Áno, poslali ma, že už nech tu nezavadzam. Takú koštovku som robil, že čo uvarili a tak. A už im možno aj vadilo, že som im tam behol, ale to je to, teraz môžu vidieť, že aké je to variť pod takým časovým stresom. No, keby ma oslovili, že môžem sa vrátiť ako šéfkuchár, no to by bola veľká podsta pre mňa a naozaj to by bolo niečo veľkolepé, že Habo, že čo vydal knihu, už je aj šéfkuchárom, čo by to bolo?